Jazyk je viac než len komunikácia. Každé slovo je pečať. A každá pečať vytvára formu, nejakú štruktúru. Tu sa začína problém modernej doby, pretože sme náš jazyk často zredukovali na každodenný tok, na trivialitu. A mnohí ľudia vnímajú slova len ako prostriedok na opis veci, nie ako silu, ktorá formuje našu realitu. Všetko, čo vyslovíš, prináša do sveta vibráciu a táto vibrácia mení všetko. Takže teraz si predstav, že keď s emocionálnou silou povieš ja to nedokážem, alebo toto sa mi stále stáva, vyšleš túto vibráciu a táto sa začne v tvojom živote a taktiež v tvojom poli proste upevňovať. Názov určuje formu a to znamená, že čo pomenuješ, dostane tvar. Stane sa to skutočným a to, čo nepomenuješ, zostáva neviditeľné, ale aj napriek tomu účinné. Nejde o nejaké kategorizovanie, ale o vytváranie energetickej reality, pretože slová dávajú veciam telo v jednohmotnom poli. Každé slovo, ktoré vyslovíš bez vedomia, je tak či tak tvorivým aktom. Chceš teda zmeniť tvoju realitu? Zmeň svoje slová. Chceš sa vymaniť zo starých vzorcov? Zmeň svoj príbeh, svoj vnútorný príbeh. Chceš vyžarovať silu? Hovor zo svojho najhlbšieho stredu, pretože z tohto stredu vzniká pravdivá, silná reč. Nie ako vysvetlenie, ale ako živá vibrácia. Skutočné ticho nie je absencia slov. A tým ti chcem povedať, hovor vedome, hovor z duše a potom to, čo povieš, sa stane skutočnosťou. Mnoho ľudí na sociálnych médiách sa chce podeliť o svoje slová a názory, aj to robia ďalej, ale čo tým ovplyvňujú v tom celom veľkom efekte, v tom Ripple Mandala efekte? Zosilňujú to. Čím skôr začneš ovládať svoje slová a svoje pocity a kontrolovať ich, tým rýchlejšie sa zmení tvoja realita. Kolektívne vedomie je veľmi, veľmi dôležité a práve preto ťa prosím, aby si o tom popremýšľal. Nie len kvôli sebe, ale aj kvôli nám všetkým, pre naše kolektívne vedomie. Čo vlastne odovzdávaš ďalej?